Kto je podľa vás najlepší hráč, akého ste kedy videli? Ronaldo. Ronaldo, the phenomenal. Brazilian Ronaldo. Yes, please. Ronaldo. AO9, ne? Počuli ste správne. Nie Messi, nie Cristiano Ronaldo, ale Ronaldo Nazário. Muž, ktorého mnohí dodnes považujú za najväčší talent futbalovej histórie. Hráč, ktorý na vrchole svojej kariéry pôsobil, ako keby ani nepatril na túto planétu. Jeho kariéra bola plná veľkých zostupov, bolestivých pádov a mnohých otázok, ktoré dodnes fascinujú futbalový svet. Bol na svojom vrchole skutočne najlepší hráč, akého kedy svet videl? Čo bolo skutočnou príčinou toho, že takýto fenomén napokon prehral boj s vlastným telom? Dnes teda nepôjdeme len po stopách jeho golov, ale pozrieme sa tiež na to, čo sa dialo za oponou slávy, úspechov a bolestí, ktoré z neho urobili ikonu. Toto je príbeh Ronalda Nazária. Ronaldo sa narodil 18. septembra 1976. Zvláštne je, že v oficiálnych dokumentoch svieti iný dátum narodenia, 22. september. Rodine totiž trvalo ďalšie 4 dní, kým vôbec nazbierala peniaze na vystavenie rodného listu. Ďalším paradoxom je jeho meno. Rodičia boli v takej finančnej tiesni, že si nemohli dovoliť zaplatiť ani za samotný pôrod. Doktor Ronaldo Valente sa však nad chudobnou rodinou vzľutoval a odrodil chlapca zadarmo. Ako prejav hlbokej vďaky dostal chlapec jeho meno. Tento detail dokonale ilustruje svet, do ktorého prišiel. Svet neúprosnej chudoby Rio de Janeiro. Ronaldo začínal s futsalom a práve futsal mu dal povestnú kontrolu lopty a bleskovú prácu nôh. Už ako chlapec extrémne vyčnieval nad svojimi rovesníkmi. V drese klubu Social Ramos dokázal vo svojej prvej sezóne nastrieľať neskutočných 166 gólov. Bolo jasné, že jeho budúcnosť bude spätá s futbalom a že Brazília má pred sebou talent, ktorý sa rodí raz za generáciu. Prechod k veľkému futbalu mal začať v jeho milovanom Flamengu. Hoci na skúškach nebol vôbec zlý, trénerský tím ho považoval za príliš chudého a slabého, respektíve ničím výnimočného. No skutočné odmietnutie neprišlo na trávniku, ale na ceste naň. Ronaldo nemal peniaze na autobus a keď požiadal klub o pomoc cestovným, Flamengo ho chladne odmietlo. Ronaldo na ďalší tréning neprišiel. Jednoducho nemal ako. Dvere do Flamenka zostali zatvorené, no v tom momente zasiahla legenda. Majster sveta Jairzinho videl to, čo ostatní prehliadli. Do klubu Cruzeiro poslal jasný odkaz. Mám pre vás chlapca, ktorý bude kráľom. Cruzeiro neváhalo. Za smiešných $50,000 získalo hráča, ktorý mal čoskoro zmeniť dejiny. Bilancia v Cruzeiro bola dýchberúca. 44 gólov v 47 zápasoch. Táto bilancia neunikla ani trénerovi brazílskej reprezentácie. Ronaldo sa tak už ako 17-ročný dostal na majstrovstvá sveta 1994 do USA. Hoci celý turnaj presedel na lavičke, domov sa vracal ako majster sveta. Práve v USA mu starší a skúsenejší Romário poradil, že ak sa chce stať najlepším na svete, jeho cesta musí viesť do Európy. Na odporúčanie Romária začal v PSV Eindhoven, ale netrvalo dlho a ozvala sa slávna Barcelona. Práve v drese Barcelony prišiel ten slávny moment proti Compostele. Keď Ronaldo prebral loptu na vlastnej polovici, ustal sériu faulov a prešiel cez celú obranu, svet onemal. Za jediný rok v Barcelone nastrieľal 47 gólov v 49 zápasoch. Napriek tomu, že v Katalánsku ho milovali, nezhody s vedením ho čoskoro vytlačili smerom k Taliansku. Čakala ho ďalšia rekordná suma a nová prezývka, ktorú ho pokrstili tamojší novinári. O Fenomeno. Jeho hodnota na trhu bola v tom čase nepredstaviteľná. Potom, čo ho Barcelona kúpila z PSV za rekordných $19,5 milióna, ho Inter Milano o rok neskôr získal za ďalší svetový rekord, takmer 27 miliónov. Ronaldo sa tak stal prvým hráčom v histórii, ktorý dvakrát po sebe prepísal historické tabuľky prestupových čiastok. V drese Interu Milano potvrdil status najlepšieho hráča planéty a góly strieľal ako na bežiacom páse. Skutočný vrchol mal však prísť na majstrovstvá sveta 1998 vo Francúzsku. Počas majstrovstiev sveta bol na ňo vyvíjaný priam nadľudský tlak. Stal sa najsledovanejšou osobou celého šampionátu. O jeho dôležitosti svedčí aj fakt, že neuveriteľných 43% všetkých správ majstrovstva sveta sa točilo výhradne okolo neho. Brazíliu dotiahol až do finále, no v deň zápasu sa stalo niečo, čo dodnes vyvoláva mnoho otáznikov. Finálový deň pritom začal úplne normálne. Ronaldo sa s tímom naobedoval a potom si išiel oddychnúť na izbu. Keď si však ľahol, prišiel šok. Jeho spolubievajúci Roberto Carlos hrozou sledoval, ako Ronaldo dostal silný záchvat. Začal sa nekontrolovateľne triasť, z úst mu išla pena a jeho telo upadlo do bezvedomia. Keď sa prebral, vôbec netušil, čo sa stalo. Bol zmetený, sťažoval sa len na bolesť celého tela a vravel, že sa cíti, ako keby ho prešiel kamión. Ostatní hráči teda vyrazili na štadión a Ronalda previezli do nemocnice. Lekári urobili všetky dostupné testy, ale absolútne nič nenašli. Ronaldo so správou v ruke okamžite mieril na štadión. Medzi tým sa zverejnili súpisky, ale Ronaldo tam chýbal. Fanúšikovia neverili vlastným očiam. Po príchode na štadión Ronaldo presvedčil trénera, že mu nič nie je a môže hrať. Ronaldo bol razom späť v základnej zostave. Fanúšikovia burácali.
Bol to však risk, ktorý sa nevyplatil. Brazília podľahla Francúzsku 0-3 a to, čo nasledovalo po šampionáte, bolo priam neuveriteľné. Z národného miláčika sa stal obetný baránok. Ronalda prenasledovali na každom kroku a mnohí mu neúprosne dávali za vinu celkové zlyhanie Brazílie a obviňovali ho, že na ihrisku ako keby nebol. Najhoršie na tom celom bolo to, že to bol len začiatok. Skutočne peklo malo prísť na trávnikoch v Taliansku, kde bol futbal v tom čase tvrdší než kdekoľvek inde. Ronaldo neskôr priznal, že talianske tréningové metódy boli pre jeho telo devastačné. Režim bol neúprostný. V nedeľu odohrali náročný zápas sérii A a hneď v pondelok museli hráči nabehať 8 až 9 km v ostrom tempe. Ronaldo vnútorne cítil, že ho tento drill ničí a že jeho svaly a šľachy nedostávajú čas na regeneráciu. Tieto obavy sa potvrdili v novembri 1999 v zápase proti Lecce. Pri jednom z pohybov to jeho koleno nevydržalo. Diagnóza bola neúprostná. Pretrhnutá šľacha v pravom kolene. Nasledovala operácia a dlhé mesiace rehabilitácie. Návrat prišiel po pol roku vo finále pohára proti Láciu, no trval len 6 minút. Pri pokuse o kľúčku, ktorú predtým urobil 1000-krát, sa mu koleno doslova rozletelo. To puknutie počuli všetci. Bol to moment, kedy sa zastavil čas. Diagnóza? Úplné roztrhnutie šľachy v pravom kolene. Realita bola krutá. Po operácii malo Ronaldovo koleno hybnosť len 95 stupňov. Nasledovali nekonečné mesiace bolesti a dríny na špeciálnej klinike. Keď sa po čase hybnosť kolena dostala na 135 stupňov, stal sa zázrak. Fenomén odmietol skončiť ako 24-ročný a začal písať najväčší comeback v dejinách športu. Blížil sa rok 2002 a s ním majstrovstvá sveta. Tréner reprezentácie Luis Felipe Scolari váhal. Zobrať miláčika národa Romária alebo zariskovať s Ronaldom, ktorý po zranení nemal dostatočnú hernú prax? Vybral Ronalda. Fenomén sa tak s obrovským odhodlaním vydal smerom k Japonsku a Kórei. Ronaldo hneď v úvodnom zápase proti Turecku potvrdil, že je späť a strelil dôležitý gól. Všetko išlo ideálne až do štvrťfinále s Anglickom, kde sa opäť ozvalo zranenie. Tentoraz však nie koleno, ale stehenný sval. Otázky na Ronaldov zdravotný stav sa hrnuli zo všetkých strán. Každý chcel vedieť len jedno. Bude jeho noha v poriadku? Ronalda tieto otázky nesmierne unavovali a tak sa rozhodol pre geniálny lišiacky manéver. Vytvoril svoj legendárny bizarný účes s vyholenou hlavou a malým polmesiacom vpredu. Plán zafungoval dokonale. Pozornosť médií sa v sekunde presunula z jeho zraneného svalu na jeho hlavu. Zrazu nikto nerozprával o tom, či môže behať, ale o tom, čo má na hlave. Nutno ešte podotknúť, že týmto počinom Ronaldo pravdepodobne nahneval takmer všetky matky na svete, ktorých synovia sa domov vracali s polmesiacom na hlave. Pred semifinálovou odvetou opäť proti Turecku nebol Ronaldov stav ani zďaleka 100%, pretože pre bolesť nedokázal loptu kopnúť vnútorným priehlavkom. Ako pravý majster však improvizoval. V kľúčovom momente vypálil loptu nečakaným špicom, prekvapil brankára a poslal Brazíliu do finále. Prišlo teda finále a veľký deň pre celú Brazíliu. Zaujímavosťou je, že tréner Scolari od Ronalda počas celého turnaja vyžadoval niečo, čo Ronaldo predtým nerobil. Okamžitý pressing po strate lopty. A práve táto rada rozhodla o titule. V 67. minúte Ronaldo stratil loptu, no na rozdiel od minulosti sa nezdal. Okamžite ju vybojoval späť, prihral Rivaldovi a jeho vyrazenú strelu nekompromisne upratal za chrbát Olivera Kahna. O pár minút neskôr pridal druhý gól a Brazília sa po 5. krát stala majstrom sveta. Fenomén to dokázal. Po šampionáte v Ázii sa z Ronalda stal symbol znovuzrodenia. Prestup do Realu Madrid nebol len o futbale, ale aj o prestíži. Spolu s ďalšími legendami ako Zidane, Figo, Beckham či Roberto Carlos vytvorili ikonické Galacticos. Táto zostava snov nebola len futbalovým tímom, bol to globálny fenomén a absolútny postrach pre každú obranu. Fascinujúci bol aj Ronaldov vzťah k nočnému životu. Jednoducho ho miloval. Bol schopný v nedeľu večer po zápase odletieť súkromným lietadlom na party do Paríža a v pondelok ráno už stal pripravený na tréning. Človek sa však musí zamyslieť. Nepodpísal sa tento životný štýl na jeho početných zraneniach? Čo ak by mal disciplínu ako Cristiano Ronaldo? Bol by fenomén ešte lepší, než v skutočnosti bol? To sa už nikdy nedozvieme. No táto otázka zostáva jednou z najväčších čo ak v dejinách futbalu. Éra v Reále Madrid však nebola len o góloch a sláve. Postupne sa nad Ronaldom začali sťahovať mraky. Prišli ďalšie svalové zranenia a s nimi niečo, čo médiá milovali kritizovať. Jeho narastajúca váha. Svet, ktorý ho predtým vynášal do nebies, mu teraz nevedel prísť na meno. A prezývka El Gordo, v preklade Tučko, sa ozývala z tribún čoraz častejšie. Ronaldo sa snažil, trénoval, no kilá neklesali. Vzťah s Fabiom Capellom, ktorý vyžadoval prísnu disciplínu, sa ocitol na bode mrazu. V januári 2007 tak prišiel čas na zmenu. Ronaldo sa vrátil do mesta, kde ho kedysi korunovali za kráľa, no tentoraz si obliekol červeno-čierny dres rivala AC Milano. Práve v Miláne však lekárske testy odhalili, že za Ronaldovou nadváhou nestojí lenivosť ani party život.
trpel hypotyreózou, ochorením štítnej žľazy, ktoré drasticky spomaľuje metabolizmus. Jeho milánska kapitola žiaľ netrvala dlho. Vo februári 2008 prišiel ďalší hororový moment. V zápase proti Livornu si poranil šľachy aj v druhom, dovtedy zdravom ľavom kolene. Scenár sa opakoval. Bolesť, slzy a nosidlá. Mnohí vtedy definitívne zapísali bodku za jeho kariérou. Ale Ronaldo sa ešte raz pokúsil o nemožné. V roku 2009 oznámil návrat domov do Brazílie, do klubu Corinthians. Hoci mal viditeľnú nadváhu a kolená poznačené operáciami, jeho gólový inštinkt zostal nedotknutý. Hneď v prvej sezóne nastrelal v 38 zápasoch úctyhodných 23 gólov a pomohol týmu k dvom dôležitým pohárom. V Brazílii ho opäť milovali. Už to nebol ten nedosiahnuteľný fenomén z Európy. Bol to ich hrdina, ktorý sa vrátil domov ukončiť svoju bohatú kariéru. Definitívny zlom prišiel 14. februára 2011. Na tlačovej konferencii nesedel ten nezastaviteľný boh z Barcelony, ale unavený muž, ktorý sa pred celým svetom snažil potlačiť slzy. Povedal vtedy vetu, ktorá dodnes dojme asi každého, kto kedy držal loptu na nohe. Moja hlava chce pokračovať, chce stále kľúčkovať a strieľať góly, ale moje telo mi hovorí, že už nemôže. Prehral som boj so svojím telom. Keď sa dnes pozrieme späť na jeho kariéru, vidíme 2 tituly majstra sveta, 2 zlaté lopty a stovky gólov, ktoré popierali logiku. Najväčším paradoxom zostáva, že Ronaldo nikdy nevyhral Ligu majstrov. Najbližšie bol v roku 2007, keď trofej získalo AC Milano. Hoci bol súčasťou tímu, medailu nedostal. Pravidlá boli neúprostné. Keďže v tej istej sezóne už hral za Real Madrid, v Miláne ho na súpisku už nemohli dopísať. Po konci kariéry sa Ronaldo stal úspešným investorom. Zachránil svoj materský klub Cruzeiro pred krachom a neskôr ho so ziskom predal. Stále však drží opraty v španielskom Valladolide, hoci aj tam sa už šepka o predaji. A čo Ronaldo a futbal? Dnes by ste ho na futbalovom trávniku hľadali márne. Ronalda úplne pobláznil tenis. S rovnakým zápalom, za kým kedysi obchádzal brankárov, dnes bojuje na kurtoch a s úsmevom priznáva, že tenis je teraz jeho život a že ho dokonca baví viac ako futbal. Tak a sme na konci môjho prvého videa. Verím, že ste si ho užili rovnako ako ja jeho tvorbu, pri ktorej som sa v duchu vrátil späť do detstva. Úprimne chcem tento kanál budovať na faktoch a tiež priniesť informácie zo zákulisia, takže verím, že sa mi to dnes aspoň čiastočne podarilo. A nezabudnite tento príbeh ukázať svojim deťom, aby vedeli, že svet nepozná len Cristiana Ronalda, ale aj muža menom Ronaldo Nazário. Bol svet fenomén ešte lepší než CR7? To už nechám na vašom posúdení. Ak sa vám toto video páčilo, budem vďačný za každý like a odber. Napíšte mi do komentárov, aká je vaša najsilnejšia spomienka na legendárnu R9 a dajte mi tiež vedieť, o ktorej športovej osobnosti by som mal vytvoriť ďalší diel. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.